Vedeli ste, že v roku 1944 sa začala masová výroba rakiet V2? Tieto ikonické rakety zmenili smerovanie vojenskej technológie. Navrhol ich talentovaný nemecký inžinier Wernher von Braun. V2 boli prvé balistické rakety, ktoré prekonali zvukovú bariéru. Ich vývoj bol prelomovým momentom v histórii raketovej techniky. Použité v druhej svetovej vojne spôsobili značné škody v Európe. Mali dolet až 320 km a rýchlosť 5760 km za hodinu. Raketa V2 bola predchodcom moderných vesmírnych rakiet. Aj napriek kontroverznému využitiu, technológia V2 prispela k vývoju kozmonautiky. Wernher von Braun neskôr pracoval pre NASA na programe Apollo. Tento príbeh je pripomienkou prepojenia vojenskej a vesmírnej technológie. Ďakujeme za sledovanie nášho kanála.